Ako sa na stredu vystrojili súperky? Nech sa páči, je tu Sonia. Niekedy mám pocit, že účastníčky tejto relácie majú tak povediať na háku a nemajú možno až tak potuchy, kam idú, pretože naozaj ich na základe tých outfitov, v ktorých prichádzajú, hodnotíme, rozprávame sa o nich, venujeme tomu pozornosť a potom príde niekto v takomto outfite, v ktorom si viem predstaviť, že ide naozaj do školy. A to hovorím v tom dobrom slova zmysle, lebo napríklad to je miesto, kam ide človek ležerne, má v páži, dáš si bundu, tenisky a ideš. Ale pre mňa ako modného porodcu je toto úplne o ničom a zároveň ti ešte nechcem v televízii nakladať, ale proste toto není ani podľa mňa niečo ako... My to môžeme volať v našej relácii, že nie, že má na háku, ale má na vešiaku.